Zateka tu zhruba niekde v týchto miestach, pretože to bolo lokálne vyspravované, celý tento flek. Je to vlastne celé pod vodou, čiže je veľmi ťažko tu lokalizovať, kde tu je zdroj záteku. Ale je tu vlastne toto oplechovanie, tu je robené dvojité oplechovanie, neviem z akého dôvodu. A je tu evidentné, že proste táto vrchná vrstva tu už proste netesní. Tam je použitý nejaký butylplast alebo taký nejaký vytvrdujúci tmer, ktorý je už úplne tvrdý a ktorý vlastne vôbec už netesní tú stenu. Čiže tam treba oškrabať ten starý tmel, prichytiť túto omietkovú lištu a pretmeliť ju. Tu sú vlastne dve tie omietkové lišty, neviem z jakého dôvodu, prečo, ale toto môže byť zdroj záteku. Čiže oškrabať ten starý tmel a vytvoriť dĺžka 5,5 metra plus toto tu zaviesť, tento bazén a vyspraviť. Po prípade celé toto celoplošne to prelapiť, čo je zhruba nejakých 4x5 metrov, to má nejakých 20 štvorcov, to môže mať 1, 2, 3, 4 a dĺžka asi 5 metrov, čiže nejakých 20-25 štvorcov prelapiť celoplošne.